Tak čaute priatelia, za nami sú nádherné Tatry. Chcem vás pozvať, spoznať ich trochu bližšie, konkrétne veľkú studenú dolinu a presnejšie Zvolinskú chatu. Vidíme sa už 1. februára a začíname svetovom show 8.15 v Starom Smokovci, tak neváhaj, vidi z gauča, zavolaj svojich priateľov a poď do toho s nami.